Ďalšia téma sú politické sľuby a ich výsledky. Pretože všetci veľmi dobre vieme, čo sa nám opakuje dookola a čo zažívame úplne pri akejkoľvek téme. To je to, čo nám politici nasľubujú, tak to nám nikto nedokáže splniť. To je bohužiaľ realita dnešnej doby, s ktorou sa stretávame. A aj preto tí politici potrebujú cítiť ten tlak od nás jednotených občanov, aby sme im dokázali povedať, že tie sľuby, ktoré nám oni dali, nám zatiaľ vôbec nesplnili. A venovať sa týmto témam naplno. Moja osobná vec, taká, ktorú by som bol rád, a keď som to dal na sociálnu sieť TikTok tak som navrhol, aby sa politické sľuby predvolebné archivovali a zvolená daná koalícia, aby sa každého pol roka spovedala z toho, čo splnila a čo nesplnila a prečo to nesplnila. Pretože tomu sa nikto už po voľbách, po zvolení koalícii nevenuje. A jedna z vecí, ktorú nám slúbili, to bola sloboda prejavu a názoru. A ani toho sme sa nedočkali. Ale vítam tu dnešného hostia, Arpiho, nech sa páči, povedz nám k tomu. Ďakujem pekne za slovo. Na odľahčenie by som na túto tému citoval klasika. Klasika blbosti, podlosti, hajzlovstva, zapredanosti, intelektuála z Očovej pána Huliaka. Keď bol konfrontovaný novinárkou, že niekedy deklaroval vystúpenie z Európskej únie, vystúpenie z NATO a teraz zmenil názor, povedal nasledovné. Ale nemôžete brať, čo sa povie pred voľbáma, lebo keby sa zobralo všetko, čo sa povie pred voľbáma, tak by politická situácia na Slovensku zanikla hneď a naraz. Ak si odmyslíme slovník retardovaného dieťaťa z osobitnej školy, tak vlastne tento človek, člen vlády, povedal, že vôbec nemôžeme brať do úvahy predvolebné sľuby, lebo pred voľbami ide len o to, aby sa nalákali naivní voliči, aby odovzdali svoje hlasy a po voľbách sa politici, alebo tzv. Politici, starajú už len o svoje vrecká. Tak ako nám to ukázal pán Huliak, ktorý si s väčšinou z nás vytrel zadok. A my sme mu pomohli, aby sa dostal tam, kde je. A myslím si, že v histórii samostatného Slovenska ešte nebol taký podliak na poste ministra, akým je tento slušný ekvivalent mi nenapadá, takže nepoviem, že čo. No, Arpi, ty si bol aj na kandidátke Národnej koalície a povedz mi, čo bolo základom toho, prečo si chvíľu pred voľbami opustil kandidátku, až sa nemýlim, zo 4. miesta? Tak, otázka je jednoduchá, odpoveď je trošku zložitejšia. Tým, že ja som bol s Huliakom, hádam, najbližšie, bol som s ním od rána do večera, postupne som prichádzal na to, ako to bolo a kto vlastne bol pán Huliak. Takými hlavnými príčinami môjho definitívneho odchodu bolo to, keď hovoril, že dve záhadné osoby boli za ním a ponúkali mu 5 miliónov, ale on ich odmietol. Upozorňoval som ho, nech to nehovorí, lebo on to hovoril verejne. Nech to nerozpráva, lebo hovorí o trestnom čine korupcie. Jednak to nie je pravda, a keby to bola pravda, tak bola jeho občianska povinnosť nahlásiť to orgánom činným v trestnom konaní. Druhý zlomový moment bol, keď verejne vyhlásil,
že pred voľbami on a Zacharovský založili svoje nehnuteľnosti, aby bolo na voľby. A viete, keď niekto klame, musí mať veľmi dobrú pamäť, aby si pamätal, komu čo povedal. Raz sme boli na stranickom sídle v Bratislave a on povedal, že ten Sokol nechce dať tých 200 000. A ja hovorím, na čo 200 000? No však na voľby, nie? Hovorím, veď ale si založil, dom si povedal. A on hovorí, a čo som, aby som prišiel o strechu nad hlavou? Hovorím, ty klameš? Ty klameš mne? Ty Očovský? Kedy ty pravdu hovoríš? Hovorím, to si naozaj taký sprostý, že si neuvedomuješ, že si každý môže pozrieť na katastri, či si naozaj založil ten dom, či nie. Jednoducho sa to zbieralo raz. Tuto Janka Terenová bola svedkom, kedy sme sa v aute tak pohádali, že som mu fakt skoro praskol. A Janka nás uzmierila, keď sme sa vracali potom zo Žiaru, dala to do poriadku. Ale ja už som vedel, že je zle a že už sa to nedá zastaviť. Mám protiž takú nepríjemnú vlastnosť, ja viem robiť len to, o čom som presvedčený. Neviem robiť za žiadne peniaze, za žiadne výhody to, o čom presvedčený nie som. A teraz, keď mi mnohí vyčítajú, že keby som zostal, mohol som sa mať veľmi dobré, tak tým odpovedám, nemohol by som sa mať veľmi dobré, lebo by som sa musel vygrcať každý deň pri pohľade do zrkadla. Pre mňa je sebaúcta viacej, než nejaký lukratívny post alebo zaujímavá výplata. Ale tak všetci sme boli nazvaní prospechármi, korytármi, keď teda nastúpil na ten svoj post. Veď Janka bola tiež pravá ruka, tá vedela všetko. A ako nakoniec potom dopadla? Áno, len rozdiel medzi nami je ten, že ja som odišiel pred voľbami a s vami si vytrel zadok po voľbách. Preto si mohol dovoliť vás nazvať korytármi, prospechármi. Mne to povedať nemohol, lebo som odišiel predtým. A ešte som chcel dodať, že keď som odišiel, ja som nepovedal nikomu nič. Mne volali ľudia z celého Slovenska niekoľko mesiacov, chceli vedieť dôvody. Hovorím, osobné dôvody, všetko je v poriadku. Dokonca som bol na hodinovom rozhovore u pána Eckharta a ten chcel vedieť, prečo som odišiel. Hovorím, osobné dôvody, prajem Národnej koalícii, všetko dobré. Až vtedy som sa rozhodol, že budem hovoriť, keď som sa dozvedel, že odišli len nímandi, ktorí nič nedokázali, že odišli len zradcovia. Tak som sa spýtal, že či je zradca niekto, kto odišiel z istého parlamentu z principiálnych dôvodov, alebo ten, ktorý poprel všetko, čo pôvodne deklaroval. Lebo tento človek poprel načisto všetko. Vy viete veľmi dobre, že sme mu verili, sme ho podporovali a dodnes sa hanbím a budem sa hanbiť do konca života, že som neprekúkol tohto človeka, ale ja som si myslel, že také niečo jednoduché nemôže byť také prešpekulované. Veľmi som sa pomýlil. Ono tých politikov, ktorých sa ľudia sklamali, je množstvo. Hej. Nemusíme sa baviť naozaj, že o jednom je ich veľa, pretože tí politici, to, čo oni dokážu nasľubovať, to je neskutočné. Ale nehambia sa za to, nemajú s tým problémy a naozaj, ako aj bolo povedané, tie klamstvá, dokonca niektorí, ako tu Arpi povedal, nemajú ani sofistikovane vymyslené, pretože sú tak jednoducho prekuknutelné. No ja som chcela povedať, že ja sa veľmi nechcem rozprávať o téme Huliak a tak, alebo Národná koalícia, ale téma, ako Arpad spomenul, tak naozaj sme zmakali a každý, kto ma poznáte, viete, že som išla od okresnej predsedničky cez krajskú až do podpredsedníckeho kresla a skončila som potom ako dievčatko pre všetko, že som mu robila kampaň. Ale vyslovene. A keď si zoberieme, že kampaň robia politickým stranám 3-4
odborníci, ktorí sú nejaké manažéri a potom majú svoj tím z veľa ľudí a ja som bola na to sama v rámci celého Slovenska. Makala som od rána, zavčasu rána do noci a myslím, že tá kampaň bola tak úspešná, že dnes sú tí 4 naši poslanci, respektíve 3, lebo pán Kotlár nebol straník, sú tam, kde sú. A viete všetci, ktorí ste ostávali ešte v Národnej koalícii a potom ste postupne odchádzali alebo ste boli niekde prítomní, ako sa vyjadroval, že nemá byť za čo vďačný. Ja len tým chcem povedať, že ľudia veľmi často uveria politikom, respektíve stranám, momentálne sa novovytvoreným alebo formujúcim sa ešte, že každý má pekné sľuby. Každý rozpráva o tom, a to my všetci ale vieme, čo nám chýba, kam by sme sa mali dostať, ktoré oblasti by sme si mali vychytať a robiť, len je veľmi ťažké rozlíšiť, ako sa hovorí, zrno od pliev, či to, čo ten, kto hovorí a deklaruje, či to je ozaj tak, alebo či znovu to bude Huliak na druhu, alebo nevravím, že teraz by to mal byť Huliak, ale rôzne iné mená, ktoré sú. Či to je skutočne tak, čo teraz hovoria a deklarujú, či to potom aj splnia. Áno. Takže veľmi, veľmi dôležité je naozaj pozrieť, čo za tým človekom je, kto pri ňom stojí, alebo kým sa obklopuje, aby sme sa už nikdy viac nestretli s takým niečom, aký bol Huliak, lebo to je, nechcem opakovať, ale aby sme mali ako taký príklad, že hoci bol jednoduchý a mysleli sme si, že to myslí úprimne, tak sme naskočili do jeho vlaku, uverili sme mu, pretože bol uveriteľný, takže musíme naozaj veľmi zvažovať, komu uveríme tie sľuby a naskočíme do jeho vlaku a on nás potom za jazdy vyhodí. Lebo už tak ako aj mňa osobne využil, zneužil, rok som pracovala pre ňoho tvrdo a jednoducho, keď už vedel a napísala som mu celú kampáň do konca septembra, tak až potom začal robiť. Ale dovolím si tvrdiť, že kampaň, ktorú som robila ostatným, tak je vyslovene len moja zásluha a vaša všetkých okresných a krajských predsedov, ktorí ste potom tie stretnutia s ľuďmi robili, pretože on ako povedal, že on si odchodil sám. Áno, odchodil. Ale kam by chodil? Za kým? Keby mu to niekto nepripravil, a to ste boli práve vy ľudia, a to som bola ja, ktorá sa mu to manažovala. A nedal mi za to nie, že cent, ani ďakujem a ešte všetci viete, ako sa vyjadroval na moju adresu. Takže toto je veľmi dôležité. Charakter človeka. Ďakujem. K tomuto človekovi už len jedno. Škodu, ktorú napáchal, je veľmi ťažké vyjadriť nejak hodnotovo. Myslím tým škodu v tom, že tisíce a tisíce ľudí, ktorí pôvodne volili tento subjekt, rezignovali a zaprísahali sa, že už nebudú veriť nikdy nikomu. To znamená, že momentálne, keď vidíte vývoj na politickej scéne, vidíte, že stúpajú preferencie v strane Republika, nie preto, že by boli úžasní, ale preto, že pre národného voliča zostávajú jedinou možnosťou. Ja ich určite voliť nebudem, ale nebudem nikoho ani prehovárať, aby ich nevolil. Druhým subjektom, veľmi diskutovaným, je právo na pravdu. Ja som si dovolil urobiť jedno video, kde som zdôraznil, že ja pána Zoroslava Kollára osobne nepoznám, ale dovolil som si vyjadriť nádej po jeho videách a po tom, čo som počul od spoločných známych, že sa možno blízka na lepšie časy, že jeho finančná stabilita by mohla byť zárukou, že nebude závislý od nejakých donorov, ktorí ho budú držať za gule a podobne. Dostal som niekoľko sto priaznivých ohlasov. Mal som niekoľko sto lajkov, ale našiel sa Slováčisko, ktorý si zohnal moje telefónne číslo a napísal mi SMS-ku asi na 4 a 4, kde mi vymenoval všetky trestné činy, ktorých sa mal pán Zoroslav Kollár dopustiť. Ja som mu odpovedal, že ak má relevantnú vedomosť
o spáchaní trestného činu, je jeho občianska povinnosť, aby to ohlásil orgánom činným v trestnom konaní, čo ja nie som. Iná aktivistka mi povedala, že som ju veľmi sklamal, lebo očakávala odhalenie. To je to slovenské. Nemôžem sa vyjadriť o niekom pozitívne, treba ho hneď na začiatku seknúť. A všimnite si, viete, jeden z najväčších mysliteľov svetovej histórie, Sokrates, povedal oida, oude, eides. Myslím, viem, že nič neviem. Tento človek, ktorý bol zrejme najmúdrejším človekom svojej doby, si priznal, že všetko nevie. U nás máme ľudí, ktorí vedia úplne všetko. Prečítali si jedno leporelo a on presne vie. On presne vie, že Kolár tu už jeden bol, druhý musí byť úplne taký istý a koniec. No, to sa hovorí, to prekliatie toho mena. A teraz, keď si zoberieme bez ohľadu na to, že meno, nemeno, človek taký, strana taká, alebo tam taký. Čo sú vlastne následky tých nesplnených sľubov? Je to zväčšujúca sa nedôvera voči štátu? Je. Je to nedôvera voči politikom? Voči demokracii? Pretože tie sklamania tu sú. Mladí odchádzajú, tí starší alebo ľudia, ktorí sú už nejakým spôsobom pripútaní na Slovensku, tak sú z toho takí znechutení alebo frustrovaní. A plne ich chápem, pretože mnohí z vás, ktorí ste tu, aj ľudia, ktorí nás sledujú, ktorí nás komentujú, videá, názory, tak sú toho istého názoru, proste majú toho plné zuby. A to isté je aj, čo si povedal ohľadom tej republiky. Áno, lebo momentálne tam není nejaká tá viditeľná cestička, kam by sa dostali. Ale tu stále chýba občianska strana zo zastúpení z občanov. Nie strana o 2, 3, 5 alebo 6 ľudí. To je obrovský problém tejto doby. No. A ďalšia vec, čo je jednu z vecí, čo nám sľubovali, tak to bolo práve to, že budeme mať nejakú tú slobodu prejavu a názoru, respektíve väčšinou sa s tým Fico zaoberal, alebo Smer teda, že ako aj oni sú diskriminovaní, nepozývaní do relácií a že budú proti tomu bojovať. No a jednou z vecí, s ktorou sa stretávame, vzhľadom na to, že my nemáme ani milióny na to, aby sme si robili kampaň, ani aby sme si platili reklamy, billboardy, už nedaj Bože, aby nás do nejakej blbej televízie zavolali, mienkotvornej. Takže museli sme vyskúšať jedinú variantu a to sú sociálne siete, pretože búchať od dverí k dverám, to uznáte, že to by sme asi do konca života nedali. Aby sme začali ľuďom otvárať oči v tom, čo sa deje, či už to je na národnej scéne alebo na geopolitickej scéne. Tak sme sa vydali cestou sociálnych sietí, ale aj v tomto smere sme zistili, že nie je to také jednoduché, ako by sme si predstavovali alebo ako by sme chceli. Pretože ľudia už keď začnú mať záujem alebo začnú si všímať to, o čom rozprávame, aké sú naše názory a vyjadrujú súhlasné postoje, tak začíname schytávať blokácie. A tie blokácie, to sú určité týmy ľudí, ktorí pracujú na týchto sieťach, nám nahlasia videá alebo komentáre a začnú nám blokovať účty, poprípade tie účty vymažú. A bohaté skúsenosti mám s tým nielen ja, ale aj Peťko Stupár, čo tam vzadu varí guláš. Že, Peťko, koľko máš účtov? 29 účtov mu, 29. účet má založený na TikToku. Paráda. Pretože administrátorom sa nepáči, čo sa robí. Mne v pondelok vymazali účet, kde ma sledovalo 5800 ľudí. No proste prečo? Lebo sa im to nehodí. A ďalej môže pokračovať Mário, ktorý s tým má tiež bohaté skúsenosti. Arpi tiež nedávno. Pretože Arpi mu takisto, Facebook tuším naposledy, ale Mário, povedz nám k tej slobode z tvojho pohľadu. A slova, hej, ten meter. Meter, pre jedného je 1,5 metra, pre druhého len 4 cm, hej, ale je to rovnaké. No, priatelia, ja mám asi 8 alebo 7 účet, neviem. Najväčší som mal tretí, tam bolo 22,5 tisíc sledovateľov. Bol som s manželkou v Nemecku pracovne, ráno sa zobudím, chytím telefón, blok, účet zmizol. Tá začala revať a ja len, ty čo reveš?
Preboha, koľko si obetoval? Hovorím, Simona, to je jedno. Máme 2 deti, sme rodina, sme zdraví a ide sa ďalej. No, teraz mám účet, blížim sa k 10 000. No musím si dávať pozor, čo píšem, musím si dávať pozor. Ešte jedna vec. Pokiaľ je sloboda prejavu, ktorá garantuje niečo, a štát môže zasiahnuť len v určitých prípadoch, napríklad pornografia, ktorá nesmie byť na sociálnych sieťach a hlavne na TikToku kvôli deťam, akože tam je. Akože tam je. A my to nahlásime a TikTok vráti odpoveď, všetko je v poriadku. Ako je to možné? Ako je možné, že druhé deti liberálne, lebo to vidíte, keď si otvoríte profil, ako je možné, že im všetko prechádza a mne neprechádza? Nenahlásia, presne ako hovoril, 10 ľudí, 15 sa takto zomkne, oni si zavolajú alebo si napíšu a blok. To príde, a teraz pozor na výraz, oznamovateľovi pravdy, fact checker, neviem koľko ich je na Slovensku, ale sú to liberáli a progresívci. Čiže pre nás to je čo? Prúser. Nahlasí video, ja zbadám, že je zatvorené už, ja mám možnosti. Za prvé, sa na to vykašľať, no to neodporúčam. Keď sa na to vykašľeš, priznávaš si chybu. A to znamená, sa bude stupňovať blok, za chvíľku bude tvoj profil v červenom, to už si v ohrození, a ešte keď bude pár blokov, účet bude zmazaný. Čiže ja odporúčam reagovať na správu, tam máte 3 možnosti. A, B, C, myslím, že Ačko je... Nesúhlasím, pretože podobné videá som videl na inej sociálnej sieti. Ale dole ešte je poznámka a do nej niečo múdre napísať. Teraz čo sa môže stať? No stať sa môže to, že vám odpíšu, že není záujem, neuznávame, potom vám môžu napísať, že áno a dajú naspäť a ďalšia možnosť, že ani nebudú reagovať. Vôbec. Ja garantujem, že my dvaja musíme byť na nejakej čiernej listine. Pretože jakmile to video spustíme, to vidíte len srdiečko, hej, to príde do nejakého čísla, potom sa to stopne. Ako je to možné? Tam ten algoritmus nás proste chytá. Hotovo. Povedzme ale to počkaj, ešte doplním. Na druhej strane je TikTok ten, čo nás spojil. Bohužiaľ, tak to je. Bohu vďaka. Aj na základe... Bohu vďaka. A ešte chcem povedať, že my máme stránku, kde chceme vlastne presunúť všetkých vás, ktorí máte záujem, hej, ktorí ste pre Slovensko. Ale napriek tomu ten TikTok bude rybník. A plno ľudí mi píše, už to je, k tomu očkovému sa nechcem vracať, ale plno žen mi píše, že urobila som chybu. To keď priznala, už robí cestu smerom k nám. Tá, čo povie, že nie, klamete, to nie je pravda. Bohužiaľ, budeme tak a tak. K tomuto som chcel povedať takú najnovšiu skúsenosť. Dovolil som si spomenúť na Facebooku človeka, ktorý bol veľmi blízky Černákovi. Najskôr za mnou prišla delegácia statných mužov, ktorým som ukázal dvere a odkázal som človekovi, že jeho sa nebude pýtať, čo mám robiť. A v zápätí, lebo viete, keď 10 ročia donášate siske, viete, kade čo vybaviť. Takže prišlo mi oznámenie, že porušujem zásady komunity. Tí, ktorí ste videli moje videá, v živote som nepoužil žiaden vulgarizmus, nekričím, nenabádam a jednoducho ja nemôžem. Tuto Rastovi by som ja zastavil účet hneď, pretože kričí, nadáva, uráža. A nič. A jemu nič. Hej. Marekovi tiež nie. No a ja ani nadávku nepoviem a proste mi to vymažu ten účet. A ja nechápem. A Marek, keď sa pustí, tak lavína, to nezastavíte. Takže zrejme... Sek. Aj keď ich má 28 tých účtov tiež? Zrejme sme teda obľúbení, ale ja som chcel povedať, na Margo, čo si hovoril predtým, o tej pronárodnosti. Viete, veľmi ťažko psychicky znášam tento stav, ktorý momentálne je.
Ja som bol pri pokusoch zjednotiť pronárodne orientované strany. Skončilo to obrovským fiaskom. Viete prečo? Lebo máme takto hore nožtek. Lebo všetci boli za spájanie pod podmienkou, že práve oni budú šéfovať tomu novovzniknutému subjektu. Čiže ega jednotlivých predsedov mnohonásobne prevyšujú ich schopnosti, znalosti, vedomosti. Radšej nech zdochne pes, ak nebudem šéfom ja. A čo je najhoršie, ani situácia medzi nami, ktorých nazývajú aktivistami, hoci ja nemám rád ten termín, nie je o nič lepšia. Nespolupracujeme, hádžeme si polena pod nohy, ohovárame sa, ja teda nie, intrigujeme, závidíme. Každý sa hrá na svojom piesočku a u niektorých, minule sme sa s Jankou o tom rozprávali, neviem pochopiť, lebo Angličania hovoria, že keď chcete niekoho pochopiť, obujte si jeho topánky. Neviem to pochopiť, že či sú za rozbíjanie platení, či to robia len z nejakej úchylnej radosti nad tým, že robia zle. Niekedy oboje. Lebo sedia doma a len všetko negujú. Každý je zlý, nič nie je dobré, ale volajú po zjednotení. Poviem vám príklad. Idem na akciu, ktorú robí Peťo Ružinský. No už len to je. Idem na akciu, ktorú robí môj kamarát Marek Šón. No ty si sa zbláznil so Šónom, veď ten je taký, hen taký. Idem k Matejovcom, no už len to sú. Čiže nikto nie je dosť dobrý, nikto nevyhovuje, len oni sami. Ja som dal taký status, že musí to byť veľmi smutné, keď ste najmúdrejší a nikto o tom nevie, lebo každý na vás kašle. Hej. Takže toto je príčinou stavu, ktorý momentálne zažívame. Nepochváliť, neuznať, nepomáhať. Prečo by som sa mal zúčastniť na akcii, ktorú robí on a jemu naháňať kladné body? Radšej nech nie je nič. Nechod na autoprotest, ktorý robí Marek Šón, veď ten je taký. Hovorím, dobre, tak ty urob v Trnave, v Bystrici, v Martine, hocikde. No to zase nie. Lebo ešte naposled, to je už posledné, čo poviem. Naši predkovia v časoch, keď boli občiny, platilo kopné právo. Na kopnom práve, teda na kope, keď niekto povedal nejaký návrh, hlasovalo sa o ňom dovtedy, kým bol jednomyselne schválený alebo zamietnutý. Nestačilo povedať, že to nie je dobré. Musel dať iný návrh, o ktorom sa zase hlasovalo. Ľudia, o ktorých hovorím, a my veľmi dobre vieme, o kom hovoríme, nikdy nedali žiaden návrh. Oni len vedia povedať, že toto je zlé a ten je zlý. Ale nikdy nedajú iný návrh, nenavrhnú riešenie, nemajú koncepciu, nemajú systém. Len všetko negujú. Tak. Áno, priatelia, to je... Skôr ako Milanko začne hovoriť, pripravte si nejakú otázku k tejto téme, politické sľuby alebo vaša skúsenosť, aby sme mohli dať aj vám šancu, možnosť rozprávať. Nech sa páči. Ono, Arpi, v tomto máš veľkú pravdu a naozaj, že toto tu funguje. Povedzme si, Matúš Alexa, brat za brata. Ja im ďakujem, že sem prišli. Ďakujem, že prišli podporiť túto akciu, aj keď cestovali, nemali úplne príjemnú cestu návrat z Ruska, ale prišli to podporiť. Ja som rád, že sem prišiel Peťo Ružinský, pretože my sme mali s Peťom viac razy nezhody. Áno, každý sme nejaký. Ale aj z vás, ktorí tu sedíme my tu, ktorí sedíme tu spoločne, viete, nikdy sa nestane to, že budeme mať 100% rovnaký názor na každú vec, o ktorej sa budeme baviť. Ale cieľ máme jeden. Cieľ máme jeden a to je zjednotiť sa, zjednotiť bežných ľudí a začať reálne robiť na tom, aby sa na Slovensku žilo lepšie. A mnohokrát sme sa bavili na témy, aj ľudia sa bavili na témy a hlavne politici sa ľudia pred voľbami ľúbia baviť na tému politická a hmotná zodpovednosť. Není to tak? Bavia sa, áno, vykrikujú to. Keď sú v opozícii, tak to vykrikujú. Politická zodpovednosť, vyvoďte politickú zodpovednosť, hmotnú zodpovednosť. Áno, súhlasím.
Ale ešte ďalšia vec, ktorá by mala tomuto kroku predchádzať, a to je zodpovednosť za politické sľuby. A to je tá vec, čo som spomínal, že každého pol roka by sa mali politici bod po bode z toho ich politického programu zodpovedať, čo spravili, čo nespravili a prečo to nespravili. Keď to slúbili, aký mali reálny dôvod. A tam by sa to ukázalo, ale nie pred voľbami po 4 rokoch alebo po 3,5 roku vládnutia. Každého jedného pol roka by sa naozaj mali zaoberať všetky médiá diskusiou politické sľuby nesplnené. Ja. Dobre, takže nech sa páči, kto máte záujem otázku? Znovu zopakujem. Otázka, odpoveď, 5-minútový limit. Ďakujem. Toto nebude otázka, ale odpoveď na niektoré veci. Nebudem dlho rozprávať, ale krátko. Vzhľadom k politickým stranám. Od 92. roku bola urobená štúdia, ktorú vytvorilo RAND. Je to americká spoločnosť, ktorá pracuje pre CIA a ktorá vlastne určila, že na Slovensku sa musia vytvoriť politické strany, ktoré budú nie spájať, ale rozdeľovať občanov Slovenskej republiky. Práve tie politické strany sa vytvorili. Politické strany sa vytvárajú na Slovensku na základe toho, že za každou jednou politickou stranou je nejaký bývalý funkcionár alebo nejaký bývalý politik, ktorý vlastne určuje pravidlá v tej politickej strane. Takže nemôžeme sa spoliehať na politické strany. To je jeden bod. Ďalší bod. Ohľadne Huliaka. Prvý som bol ja, ktorý povedal, že odchádza, že s podvodníkom robiť nebude. Bol som predsedom Petržalky. A na základe toho, že v Bratislavskom kraji pred komunálnymi voľbami sa veľa ľuďom sľubovalo, že budú môcť zastupovať sa alebo môžu ísť ako kandidáti do mestského zastupiteľstva a Národná koalícia im mala dať papiere, aby mohli sa prihlásiť do volieb. Nikto z nich nič nedostal a ľudia si začali zbierať podpisy po meste, po Bratislave. Takže mne sa to nepáčilo a nepáčila sa mi ani tá vec, keď vlastne Heredoš ako náš kandidát za starostu alebo primátora mesta zverejnil a spochybnil holokaust, kde som sa ja dištancoval a mne bolo povedané, že budem chodiť potkaným kanálmi, keď nedám preč moju dištanciu a moju reakciu pod jeho článok. Takže ja som vtedy odišiel, povedal som, že Huliak nie je zlato, ktoré sa ligoce a že je to obyčajný podvodník. To je všetko, prepáčte. Takže bez otázky. Takže máte niekto otázku k týmto politickým sľubom? Vaša skúsenosť v komunále alebo nejakú inú? Ďakujem veľmi pekne za slovo. Tí, čo ma nepoznáte, volám sa Rastio Macko, som z Prešova a chcel by som sa našich diskutujúcich opýtať v krátkosti jednu vec. Prečo my, ľudia, nevyužijeme článok ústavy 32? Viete asi, o čom hovorím, takže toto je moja otázka. Preto, lebo ešte poviem taký svoj náhľad, že my sme spokojní zatiaľ, máme čo jesť, ľudia sedia doma v pohodlí, v obývačkách, lajkujú, všetko je super, ale keď sa robia protesty, keď vytvárajú protesty progresívci, tak sa zíde na námestí strašná kopa ľudí. Keď my, obyčajní ľudia, chceme niečo urobiť pre Slovensko s čistým srdcom, niečo dokázať, že máme na to a my sa nedokážeme spojiť, stretávame sa na námestí minimálne 15-20 ľudí. Takže moja otázka ešte raz, prečo my, Slováci, ktorí sme čistým srdcom, nevyužijeme článok podľa ústavy 32? Ďakujem. No, lebo nás je málo a presne to zjednotenie chýba. Ja by som ešte doplnila, Janku, ak nemáš nič k tomu. Nielen, že málo. Ono by bolo viacej ľudí, len sa bojíme a každý radšej zostane ticho doma. Pozrie si to však, čo tam pôjde mrznúť do dažďa alebo nejaká iná nepohoda. Keď ja si to môžem pozrieť v pokoji, v obývačke, v suchu, v teplúčku, na Facebooku, na TikToku, na YouTube alebo ináč. Takže nemáme záujem sa osobne zúčastniť, alebo sa bojíme niekde sa ukázať, aby nás náhodou nezachytili kamery a neriešili nás. To znamená,
preto nevyužívame naše právo, aj ústavné, lebo sa bojíme. Vždy oklieštený sme strachom. Či to bolo počas covidu, ako vravel pán doktor Lipták, že nás ochromil a všetky informácie sme proste zablokovali v sebe. Teraz môžeme, krivdia nám, blokujú nám osobné účty, blokujú nám niekedy prácu alebo niečom inom vás obmedzujú. Nemáme zatiaľ morálnu svoju vlastnú silu natoľko veľkú, aby sme sa dokázali postaviť. A čo je ešte najhoršie, keď sa ľudia, ktorí to dokážu, že sa postavia, že rozprávajú, tak ako tu povedal Arpi, tak to je to slovenské, no už len s týmto sa spojí. Takže ešte vás zhovadia, prepáčte za výraz, a čokoľvek vám zle urobia, len aby sa nejak ako vyvýšili. A neuvedomujú si, že vás odrádzajú od toho a tým pádom vlastne spolupracujú s progresívcami. Jani, je tu otázka? Jani, no. Chvíľku, je tu otázka? Ano, já bych chtěla navázat na Arpádyho. Byla jsem dnes na Brezovej, je tam Štefaníková jízda motorkárov a chtěla jsem, aby mi tam podpísali petíciu na vystúpení z Evropské únie a z NATO. A motorkári mě vyhostili z náměstí doslova s tím, že neexistuje, že zkrátka oni nechcú do toho plec politiku. Ano, já říkám, ale já si myslela, že jste vlastenci. Takisto jak já, že jsme stejné krevní skupiny, jak se hovorí. A oni ne, my do toho politiku nebudeme plést, tady běžte o táto preč, toto v žádném případě. Takže bohužel toto je smutné na tom, že opravdu sa nedokážeme spojiť dohromady. Akože. Tam neviem, či chce niekto reagovať. Bude Peťko hovoriť, ale ešte skôr poviem. Je to možno preto, aj keď sú tu tí chlapci, lebo sú veľmi často zneužívaní práve, že robia politické veci. Takže oni vlastne chcú naozaj robiť len pietný akt spomienky. Nech sa páči. Ja k tomu zjednocovaniu. Veľa ľudí z nás bolo z roku 2020 na námestiach. Tam sa ľudia zjednotili bez politických strán. A potom prišli politické strany a oni to rozbili. Takže to je jedna vec. Druhá vec, na TV Slovensko si nedávno robil jeden rozhovor s farmárom, že prečo sa nepripustia farmári k protestom a takto. Tam mi ten farmár otvorene povedal, že keby som išiel ako na protest, nedajú mi dotácie. Alebo mi zadržia dotácie. Takže tu je zastrašovanie. Jednoducho zastrašovanie. Ďakujem, nech sa páči, môžete odpovedať? Ja som chcel odpovedať Rasťovi, hoci on odpoveď veľmi dobre pozná. Cezar veľmi dobre vedel, keď povedal divide et impera, rozdeľuj a panuj. My radi používame trpný rod, oni nás rozdelili. Najskôr nás rozdelili na testovaných, netestovaných, potom na očkovaných, neočkovaných, proukrajinských, proruských, progresívnych a tých druhých. Nie oni nás rozdelili. My sme sa nechali rozdeliť. Ja keď som, nechcem to spomínať, lebo už je to minulosť, viete veľmi dobre, že som mal jediný na Slovensku otvorený podnik. Nikomu neprajem, čo som si užil. Nikto ma nepodržal. A ľudia, ktorí chodili za mnou, sa ma pýtali, čo ideme robiť. Hovorím, však nechajte otvorené, ako mám ja. Jediný zo 7 000 podnikov. A oni povedali, ako to máte poistené? Nijak. Tak potom nič. A zostal som sám. Potom 2650 majiteľov gastropodnikov malo exekúcie pre neplatenie odvodov. Malo mi ich byť ľúto? Keby boli so mnou otvorení, čo nám môžu? Keby nás bolo 2650, čo nám môžu? Nič. Janko Jesenský pred 150 rokmi povedal, chudobní sme, povráva sa, ale bohatá je veľmi závisť naša. Keď sme robili protest gastro od Michaloviec po Bratislavu, nikto sa k nám nepridal. Ešte sa tešili, bachroval si, chodil si na Mercedese, tu máš skap. To isté zažili majitelia fitness center. Jednoducho tá jednota, tá závisť, ktorá je, nerád to hovorím, ale je taká typická pre tento národ. A z psychológie je pravda, že každý
sa snaží svoju zbabelosť ospravedlniť. Takže oni, ktorí boli zbabeli a neurobili to, čo my, sa nazývali rozumnými. A jedna pani doktorka na jednom proteste počas pandémie povedala, už bola veľmi nazlostená, povedala, kým Slováci budú mať čo žrať, kým budú mať plné nákupné košíky, kým budú mať na tú, nechcem povedať, akú dovolenku v Chorvátsku, nezaujíma ich nič. My tu s Rasťom Mackom chodíme jak takí cicibusi po celom Slovensku a zúčastňujeme sa na všetkých akciách, o ktorých si myslíme, že majú praktický alebo etický význam. Podporujeme hocikoho, lebo nemáme mocenské ani líderské ambície. A viete, čo je výsledok? My rušíme obyvateľov Šurian svojim trúbením a tým, že bránime doprave. Šurančanom je jedno, že tam prichádzajú o najúrodnejšiu pôdu na Slovensku, prichádzajú o zdroje pitnej vody v miliardovej hodnote a je im jedno, že naša vláda menšieho zla bez opýtania venuje našich 400 miliónov eur ako dotáciu miliardárovi z Číny. A tak, ako to bude ďalší bod programu, toto je len lakmusový papierik. Je prichystaných ďalších 45 projektov. Jedna väčšia ekologická katastrofa než druhá. A keď poviete niekomu, poď so mnou protestovať do Šurian, povedať, čo si ty progresívec? Prečo by som mal byť progresívec? No lebo chceš protestovať proti vláde. Ja hovorím, ale ja som občan. A podľa ústavy Slovenskej republiky som vládnúcou silou v tomto štáte. A svoju vládu môžem uplatňovať buď priamo formou referenda, alebo prostredníctvom volených zástupcov. A keď volení zástupcovia neplnia našu vôľu, nepracujú v náš prospech, tak potom máme právo využiť príslušný článok a prejaviť občiansku neposlušnosť. Lenže všetci sme na to veľmi pohodlní, že? Nie všetci. Vy, čo ste tu, nie ste. Lenže my stále varíme v tom istom kotli. My sa stretávame stále tí istí ľudia. Ja vám toto, čo teraz hovorím, ja vám to rozprávam zbytočne, lebo vy to viete. A tí, ktorí by to potrebovali vedieť, tu nie sú. Viete, koľkým ľuďom som poslal pozvánku na túto akciu? Desiatkam ľudí, ktorí ani jeden neprišli. Lebo to nepovažuje za potrebné. Dopredu to znegujú. Aj tak to nemá význam. No tak sa poďme zabiť. Tak spáchajme hromadne suicidium. Nerobme nič. A potom, keď sa nás pýtajú naše deti, naše vnúčatá o niekoľko rokov, čo si robil ty otec, čo si robil ty dedo, keď sa toto dialo, čo im povieme? Nič. Sedel som doma a keď mi povedali, dal som si vedro na hlavu s priezormi a do zadku som si strčil názadu z krompáča, lebo mi to kázali. Čo mi povie ten vnúk? Tak to si veľký frajer, dedo. A to sa nemôže stať. Niekto múdry povedal, že ak niečomu veríš, tak za tým musíš stáť, aj keby si tam mal stať sám. Presne. Každý sa vie postaviť k 100 000-ovému zväčša víťaznému davu. Ale vy, ktorí ste chodili na protesty, keď bol lockdown, keď bol zákaz vychádzania a bolo nás tam 12, 19 a väčšinou, pozor, to boli muži po 50-ke, a nasraté ženy. Jeden človek z Infovojny sa spýtal, kde sú tí 120-kiloví namakaní chlapci z posilovní? Prečo nechávajú za seba bojovať svojich rodičov, svojich starých rodičov? Tamto boli u mňa frajeri, ktorí ukázali, že sa neboja, lebo keď nás bolo 30 000, to už prišiel hockdo. Presne tak, Arpi. No, ja by som chcela len dodať, všetko si povedal pravdu, presne o tom to je, že možno tí, ktorí by chceli prísť, neprídu, ale pozerajú nás tam u Igorka, Jurečku, ktorému ďakujem, že teda aj dneska prišiel a že robí všetky možné akcie, kde sa len dá, kde ho pustia hlavne. Ale ja by som chcela dodať to, čo Minko hovoril, že každý sme nejaký. Áno, každý sme nejaký. Nikto nie sme dokonalí. A tá nedokonalosť z nás robí ľudí. To je tá človečina. A tá nedokonalosť jeden k druhému, keď sa pospájame, tak môžeme urobiť niečo veľké. A o tom to je. Nebudem osierať toho, alebo toho, alebo toho.
Alebo je taký, alebo je onaký, alebo hen taký. Sme ľudia. Každý sme nejaký. Nikto nie sme Bohom. A preto ide o to, aby sme konečne otvorili srdcia jeden k druhému, pospájali. Nie je nás tu veľa, ale nie je o tom množstve, ale o tej kvalite tých ľudí. Lebo tá kvalita z nás robí tých ľudí. Ďakujem. Ale toto je 0. ročník. Áno, 0. Len začíname. Presne začíname. A v podstate sme to dali koľko? Mesiac dozadu vedieť, hej, takže iné oveľa väčšie subjekty to dávajú vedieť pol roka dopredu a navyše nás toto neživí, tieto aktivity, ani tvorba, ani rozprávanie, ani hľadanie si informácií, čiže robíme to dobrovoľne v rámci toho času, ktorý máme, ale aby som naviazal teda na ten článok 32. Ono je to zaujímavé, pretože o tom článku 32 sa veľa rozprávalo už od začiatku covidu. Áno? A či prišli prvé obmedzenia také jemnučké, lebo aj to malo taký nástup, že tak. A keď sa to stupňovalo, tak potom už začalo veľa ľudí prichádzať na námestie, ako Arpi povedal, tak potom už nás istého času už bolo niekde okolo tých 30-40 tisíc. A pamätám si už, keď sme si s policajtou robili srandičky, že poďte, že my ideme povedať, že my ideme od paláca hore k parlamentu a my povieme, že ideme od parlamenta dole k palácu. No a policajti si to, a oni idú na opačnú stranu a zrazu sa v strede stretli policajti, hej, a my sme sa smiali, že teraz sme vás dostali. Článok 32. Ďalej. Viacerí ľudia mi už písali, že prevrat, ozbrojené skupiny a takéto záležitosti. Dá sa to aj iným jemnejším spôsobom, rozumnejším, nie nejakým krvavým násilným, pretože práve toto by tie pliagy chceli. Áno? Čím tvrdšie pôjdeme my proti ním, hej, typu Čuntula, Čintula, Cintula a tí ostatní, ktorí sa tam pridávajú na jeho stranu, čím agresívnejšie to spravíme, tak tým horšie to bude práve pre nás, hej, pretože my ten mediálny dosah nemáme. Keby sme čokoľvek zlé spravili, alebo len takúto malú protiprávnosť, tak v momente by takým tvrdým zákonom a tak tvrdo by proti nám zakročili, že my nemáme šancu sa ani obrániť. Áno? Nie len, že ma zavrú, ale zoberú mi aj rodný list, vymažú ma úplne kompletne, pretože ja som niktož. Mário je niktož. Arpi niktož. Janka niktož. Vy, jednotlivci, tiež niktoši. Ale spolu, keď budeme spolupracovať a budeme pracovať na tom, aby sa tie informácie šírili ďalej, aby keď sa niečo dozviem ja, alebo vy, kdokoľvek, ktorí nás sledujete, počúvate, alebo ste priamo tu na akcii a naberiete tú odvahu a budeme to medzi sebou tieto informácie zdieľať a posúvať a budeme pri sebe držať a podporovať sa v týchto veciach, tak potom začneme naberať tú silu. A my ani ten článok 32 nebudeme mať, pretože keď Bratstvo národa alebo Zjednotenie Slovenska, alebo to bude v spolupráci s Brat za brata, s inými občianskymi združeniami, skupinami, spolkami, keď dokážeme nabrať silu a zahodíme tie ega, o ktorých Arpi rozprával, a bude nás dav 500-600 tisíc ľudí a budú určení hovorcovia, tak potom každá politická strana nás bude počúvať. Nie spraviť článok 32, lebo momentálne nemáme najmenšiu šancu. Ja by som ešte chcel dať pána Hladíka mikrofónu, lebo ma zastavil, chcel niečo povedať, tak vítam ho. Tak nech sa páči. Zdravím vás tu všetkých zúčastnených, priatelia a priateľky. Volám sa Jozef Hladík a na Facebooku fungujem ako Jozef Minco. Chcel by som sa len opýtať všetkých, či jednohlasne poviete čo ja. Chceme mier. No. A k tomuto by som chcel dodať toľko, že politici nás tlačia, či je to Európska únia, alebo kto, aby sme sa tu my vyzabíjali Slovania medzi Slovanmi. Ale tu ide hlavne o to, že prečo ja by som zbihol zbraň proti niekomu, ktorého som v živote nevidel, v živote ho nepoznám a teraz prečo ja by som ho mal ísť zastreliť. Keď niekto chce vojnu, tak nech si do tej vojny ide.
Keď to sú politici, tak nech si tam nastúpia s celými svojimi rodinami. A čo sa týka tých vojen, vždycky, čo si pamätám, a dejiny, čo hovoria, vždycky náčelníci boli v prvom rade, išli do boja prví. Či to bol náčelník, či to bol generál, ale nie jak teraz ženú nás, obyčajných ľudí. My máme ísť položiť životy za záujmy iných. Ja si myslím, že všetci súhlasíte, že nie. Tak prečo my by sme mali? Keď oni chcú vojnu, nech si za ňu bojujú. Ale ja, moje deti a moje vnúčatá do vojny nedám. Ďakujem. A ja, ak by som mohla túto druhú tému, teda politické sľuby a politické strany zhrnúť do kocky, tak začnem možno v krátkosti inšpirátorom týchto slov, ktoré budem hovoriť, Marekom, že na to, aby sme mohli niečo urobiť, najprv musíme urobiť zmenu v sebe. Musíme v sebe hľadať múdrosť, v sebe hľadať lásku, lebo len tá nás môže spojiť. A je vôbec nie dôležité a podstatné, akej sme národnosti, akého sme vierovyznania a akého sme vôbec stavu, lebo je, myslím, ako takého, či sme robotnícka sila, alebo doktori, inžinieri, právnici. Je jedno, v akom sme v spoločenskom postavení, sme v prvom rade ľudia. A tak by sme sa mali aj ako ľudia správať. A ľudia sa považujú za najdokonalejších tvorov, len tak sa nesprávajú. Takže ja si prajem a želám, aby sme sa naozaj spájali v duchu jednoty lásky, v duchu poslania, ktorého tu máme na zemi, a to je tvoriť. Sme na obraz Boží, sme tvorcovia, tak tvorme dobré veci, spájajme sa, zahoďme ega, zahoďme svoje vlastné ambície, lebo sme tu väčšina z nás preto, aby sme nielen zjednotili ľudí, ale zjednocujme aj národy. Pretože môžeme poraziť len tak zlo, keď sa tí dobrí ľudia postavia z obývačky, postavia sa do jedného šíku a pôjdeme všetci spoločne naraz. Pretože Slovensko si to zaslúži, naše deti si to zaslúžia, aj iné pokolenie, ktoré tu, ak sa nám podarí, za sebou zanecháme. Pretože to by som si prijala najviac. Môžem ešte čo dodať? Chvíľka. Áno. Ten Hladík, hej, čo bol včera či predčerom obvinený. Ten, čo ukázal Ficovi, že... Vieme, o kom hovoríme? Vieme, hej? S tou valaškou. No, tak. Ako je možné, že policajti ukázali záznamy z TikToku, jak strieľa? Ako je to možné, že jemu to prejde a ja, čo som mal rok 2012 v službe, v uniforme, cvičací priestor Lešť a mám samopal v ruke, ako je možné, že TikTok mi to zamietne, že ohrozujem a podnecujem? Ako je to možné? No pretože on je na inej strane a ja na inej. Tak. A sme doma. Musíme byť na tej správnej strane. Ale my nemôžeme rozdieľovať sa, na ktorej strane sme. My musíme nájsť sebe odvahu. Ako to myslím? Ja chápem. Tí fact-checkeri. Áno. Oni ho držia, mňa nie. Ja to chápem, len musíme vykročiť, a to je najťažšia vec v ľudských dejinách, v ľudskej možnosti, prekročiť svoj vlastný tieň a výjsť z ulity strachu. Len vtedy sa oslobodíme a môžeme tvoriť niečo dobré. Ďakujem. A pozývam vás všetkých, ktorí si neboli na obed, tým pádom dávame prestávku. Hodinovú prestávku. Áno, ale pán chce ešte niečo povedať, takže odozdávam slovo a potom už tá obedňajšia prestávka. Dobre, ďakujem pekne. Chcel by som ešte poprosiť tí, čo ste tu, odsúdili ma na 1 rok s podmienkou na 2 roky, že som nadával na Čaputovu, že je americká agentka, že je Vlasti Zradkina, že treba zrušiť koridor a postaviť sa na odpor podľa článku 32 a za takéto podobné ma súdia veci. Takže ma odsúdili na rok, na dva podmienky a chcel by som k tomu dodať toľko, že až chcete ma podporiť, tak 7. júna mám opäť súd, ktorý bol otročený, i keď som si povedal svoju pravdu a ten istý trest, ako som dostal ja, dostal veľký daňový podvodník za miliardové podvody rok na 2 roky. Je toto nejaká spravodlivosť v tomto štáte?
treba sa postaviť, lebo tak ako odsudili mňa, tak môžu kedykoľvek odsúdiť jedného z vás. A keď budeme stáť ruke v ruke, že si jeden druhému budeme pomáhať, tak si to nedovolia. Preto by som vás chcel ešte raz poprosiť, kto môžete, dojdete ma 7. júna podporiť do Trnavy. Bude to na Facebooku. Ďakujem vám veľmi pekne, lebo nesmieme dovoliť, aby takýto, jak je Čaputová, alebo Matovič, sa ešte raz dostali na nejakú funkciu. Je to tak, že vy, keď ste v robote a niečo urobíte špatné, tak vás roboty vedúci vyhodí. Ale oni, keď urobia niečo špatné, nikto ich nevyhodí. Je záhadné aj to, že politici si zvýšili platy počas Matoviča o 500 eur, potom o 2000 eur. Nastúpil tam pán Fico a zvýšili si o 5000, to je 7,5 tisíca. Dokopy je to 15 000 a vy, ako dôchodci, poväčšine sme tu ľudia v dôchodkovom veku, vám zvýšia o 3 eurá. Je toto hanba a špinavosť tejto vlády. To je jedno, či je tu táto, lebo od 89. všetci idú len proti národu. Nasľubujú hory doly a keď sa tam dostanú, tak neurobia nič. Keď som Kaliňáka oslovil Martine, keď som bol si uctiť pamiatku generála Milana Lučanského, a položil som mu otázku. Pán Kalinák, viete, kto je to politik? Lebo čo je to politik? Nie, neviem, vygulil oči, ak to má ve zvyku. Však povedzte to, vy mi to povedzte. Tak ja mu hovorím, pán Kaliňák, vy ste nikto. Lebo pokiaľ sme vás tam nezvolili, tak ste nikto. Tak jak ste boli nikto, my vás takisto môžeme aj zrušiť. A mali by sme uzákoniť to, že keď politici idú proti ľuďom a nesplňajú tie podmienky, ktoré slúbili v predvolebnej kampani, automaticky dole. Tak, jak z roboty vás vyhodia, mali by sme ich vyhodiť aj my, lebo oni sú naši zamestnanci a oni si bez nás nemajú právo zvyšovať platy. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme. Túto ohnivú reč ukončím tak, že áno, musíme si dobre rozmýšľať a zvážiť, koho zvolíme, lebo nie je pravda, že oni si nemôžu dovoliť. Môžu, lebo my im to dovolíme a oni tam si nikdy neodsúhlasia svoje benefity, že by nedosiahli. To znamená, keď chceme, aby toto všetko platilo, aby sa nezvyšovali platy o nás, bez nás a iné veci, tak musíme si tam takých ľudí dať, ktorí to budú schopní aj proti sebe odsúhlasiť nejaké zákony, prijať, pretože čokoľvek tu hovoríme, máte pravdu. 32, imperatívny mandát a kopec iných vecí, všetko pravda. Ale pokiaľ si oni tam v parlamente, lebo tak je podstavená u nás parlamentná moc, pokiaľ si to tam neodsúhlasia v parlamente, tak nič sa neudeje. Takže dovtedy budeme len sľuby a my budeme veriť. Takže necháme už politiku tak, pretože potrebujeme ísť už na obed, lebo niektorí ste ešte neobedovali, teda väčšina z nás. Takže vás pozývam na chutný obed, nech sa páči do reštaurácií. A stretneme sa na 3. téme. Potravinová sebestačnosť. Potravinová sebestačnosť, čo akurát k obedu. Takže nech sa páči, obedňajšia prestávka.